Ahoj, ja vás vítam u môjho videa. Dnes to bude také video niečo ako my look, ale bude to o kozmetike. To bol extravagantný kúsok z kozmetiky. Je to asi tento, je to rúž. Nikdy som ho na sebe nemala, ale no, čo už. Toto je malá ukážka. Tvoj obľúbený lak na nechty. Je to tento od Essence červenej farby. A ďakujem zaň mojej super kamarátke. Máš nejakú voňavku na jar? Ak áno, tak akú? Je to táto a je vyhradená len na jar a úžasne vonia. Tvoj obľúbený antiperspirant. Je to tento od Bali a je nádherný, ešte aj super vonia. Tvoj prvý antiperspirant. Je to tento a úplne nádherne vonial ako cukrík. Tvoja najobľúbenejšia vzorka rúžu. Je to táto a je to ľadovo a je úplne úžasný, je to z retro edície. Tuším, že v Avone. Super. Ale nie, sorry, to je úplne brutom, že... Tak to by bolo všetko, no a to by bolo všetko z tohto, tak a toto by bolo, tak to by bolo všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, vidíte takéto aj druhé o malovatkách a tak, potom ďalej o mojich obľúbených veciach. Tak dúfam, že sa vám páčilo, ahoj!